Ahojte, milí... Počkaj, ale já si se dá posunúvať tak. Ahojte, milí priatelia a priateľky, pozývame vás na Dni alternatívnej medicíny vo Vyhniach už na budúci týždeň. Naše vinárky Baška a Saška, ale nie, to je naše vitariánsky Baška a Saška. A presne. Vás naučia vyrábať alternatívne. Biele mlieko. Ja, ok. Biele mlieko a čiernu kávu cappuccino. Ale tak aj keď musí točiť rýchlo. Ahojte. Ahojte. Milí priatelia a priateľky, pozývame vás na Dni alternatívnej medicíny, ktoré sa budú konať už budúci týždeň. A naše vinárky Baška a Saška, ale naše vitariánsky Baška a Saška pre vás pripravia. No, zase, no. Sme to pokašľali. Ale už to bolo lepšie. Ahojte. Ahojte, priatelia. Priateľky. A pozývame vás na Dni alternatívnej medicíny, ktoré sa budú konať už budúci týždeň. Naše vitariánky Baška a Saška vás naučia, ako sa vyrába bielý mlieko a káva cappuccino, čierna káva cappuccino, naša Zuzka krásna slečna vás zasvetí do tajov Luny, no. A naša Majka vás naučí cvičiť jogu. A naši maséri Ferko a Čapo vás spravia nádherné masáže Black and White. Katuába kata. Akuna matata. Akuna matata. Ha, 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 ha,